Jo, takže čaute, moje meno je Drip, ja vás vítam v ďalšieho videa. Dnes je to video opäť Car Driving Simulator, je to s Nissanom GT-R. Budeme jazdiť dnes v komforte, teda sa snažiť, občas samozrejme dáme aj šport. A ideme na to, sme v druhom novom meste, ktoré tu pridali, takže sa vozíme trošku. Ja vám ukážem tú uličku, ktorú som vám neukázal z Audi RS3. Takže vám ju rovno viem ukázať. Nič. Ale čavo by mohol uhnúť. Proste GTR-ka, no. Ako, nemám nič zlé proti GTR-ku, ale v tejto hre je to otras. Strašne to šmíka, čože dobre na to GTR-ko, ale nestrieľa to, je to v stoku. Má to úplne že klasický zvuk, ne taký ani že GTR-kový. Budeme teraz jazdiť v komforte, aby som mohol normálne rozprávať. Má to taký... RS3 letí tak kde? Kde je? Tak kde preletela? To je jedno. Proste má to taký klasický úplne zvuk, ani nie taký originálny, ako má Nissan GT-R, ale taký skôr mi príde taký čudnejší mi príde ten zvuk toho GTR-ka v tejto hre. Keby to aspoň šľahalo plamene alebo niečo v tejto hre, alebo že by ste tu vedeli proste si nastaviť mapu alebo niečo také, Godzilla mod. Ja nehovorím, že to... Chápete na kokota? Tá ide v protismere, debil. Nechápem napríklad ona... Prečo to nespravili, ale však to je už ich vec. Aké to GTR-ko za mňa není zlé, ale ten zvuk v tejto hre je... Proste stojí to a... Nemá to zvuk jak normálne GTR-ko. Keď to má 3000-4000 otáčok, tak áno, ale... Jak ideme na vyššie... Tak tiež len takedy to preraďovanie je tu také, že to škubne, proste toto to spraví. A to je čo proste za preraďovanie? Také v GTR-ku som v živote nevidel. Ja to som išiel asi v troch už reálne. A ne tak, že 5 minút. Takže hodinu sme sa vozili 2. A toto je proste také no. A neviem. Také čudné. To je v tejto hre. Ale tak čo, možno vývojári... Možno vývojárom tejto hry to nedovolili pridať šľahanie plameňov alebo iný zvuk. A všeobecne by tu mohli spraviť, že si viete vytuniť to auto a uložiť to. To by bolo tak super. Toľko ľudí by si tunilo auto. Ale zase hej no, do Golfika by jebli V12, toto je no. Z 0 na 100 to má krásne. Ale za mňa ako... Ideme teraz doprava sa pozrieť. Pod diaľnicu ideme. Za mňa v komforte to je také, že OK, že je to chill auto. Ale ako aj v komforte to riadne ide, hej. Mne sa napríklad ľubí, ja si to dám doteraz, že ja riadím. A potom na diaľnici si ukážeme. Taký kamoš sa na mňa asi joinol. Alebo zase tak do random, koho som si omylom pridal. Ale nevadí. Nevadí. Také veci sa stávajú. Absolútne ani neviem, že prečo do tejto hry nepridajú také, že si môžete tuniť. Alebo M2 BMWčko by tu mohli
pridať. To by každý bol podľa mňa rád. Ja nie som fanúšik BMW, ale M2 to je fakt strašne pekné auto. Sa mi extrémne páči M2. Čo sa týka BMWček. Za mňa najkrajšie BMWčko. Teraz si ukážeme, čo sa mne páči. Lebo ideme na diaľnicu. Mne sa páči, jak to pomaly zrýchluje. Ja to nechám na 4, aj keď idem 60. A pomaličky zrýchlujem. A to má taký... Vtedy to má originálny zvuk GTR-ka. Ja vám to teraz ukážem. Teraz si to môžeme ukázať. Tak počúvajte. Teraz to má pekný zvuk, ale keď to ide tak, že buď v komforte, alebo na normálnom, je to radi, že bum bum bum, tak to je také, no. Tak si to ukážeme teraz. Ja to dám do športu. A ideme od jednotky. Videli ste, jak to škublo s tým autom? A to radi samo. To je tak, to nechápam. A teraz si ukážeme to na komfort. Mne sa na komforte páči viac. A ide to pekne. Lebo to radí tak, jak to má radiť. Že to nie škube. Ide to proste tak, jak to má ísť na komforte. Za mňa je to dobré auto. A jakmile si prepnem do športu, tak to ide. Na 4,5 to držím. A ideme. Pol plynu. Plný. Teraz. A dokáže to zabrať. Za mňa to auto v komforte je oveľa lepšie. Napíšte mi svoj názor. Jazdím rád. Kurva. Jazdím rád. Jazdím na komfort. Takže za mňa v komforte je to oveľa lepšie. Než toto. Zrýchlenie to má brutálne, lebo predsa Nissan Motor V6,3. Takže jasné, že to zrýchlenie má, ale nemá to až také ako v realite. Ale dá sa s tým jazdiť, normálne na komfort, na pohodu. Ja sa s tým jazdím na komforte a je to fajn. A šport si dávam iba keď obehujem, ale väčšinou je tam ten komfort, aj keď obehujem. Alebo si radím sám. Downshifty to má pekne. No teraz budem radiť ja. Tak to má radiť normálne GTR-ko. Nie so škubnutím, to čo je. Ale už som v meste. Takže trošku si približíme pekne na 60. A tu ideme ukončiť video. Takže tak, ja vám ďakujem, že ste si pozerali toto video. Vidíme sa pri ďalšom a majte sa. Čaute.